Asi hovoríte, čo sa to vlastne deje. Pretože pred chvíľou som bola ešte so svojím bratom Charlie. To je kúzlo! Nie, Charlie, nie! A teraz som toto. Už toto leto! Smerujeme do nebezpečnej oblasti. V tomto svete nie je nič také, ako sa javí. Objavujte svety. Musím nájsť môjho brata. Čo sa na tomto bláznivom mieste deje? V ktorých sa môže stať všetko. Musím zohnať pomoc. Štedro vám zaplatím. Zlato. To nie je dobré. A šťastie, že mám známosti úplne všade. Ste pripravení sa baviť? Áno! Hop, hop! Utekajte! Plož sa do toho! Poďme na epickú jazdu! Tak, za mnou! Nie, toto sú len odpadky. Idem si po teba, brate! Playmobil vo filme. Vypustite tú bestiu! Tu ju máme! V lete 2019.